Učiteľka volá otcovi žiaka, že príďte dnes po skončení vyučovania za mnou do kabinetu. Jedna dôležitá vec sa dnes udiela v škole do obeda. Otec tam nabehne a vraví, no čo? No dneska ráno vášmu tretiakovi sme našli medzi zošitami a peračníkov ploskačku alkoholu. Ploskačku, malú dvojdeckú borovičky. Otec sa tak zamyslia a vraví a povedal, že k tomu to dal. No povedal, že mu to dal jeho najlepší priateľ. A otec si utrie slzu a vraví, fakt tak povedal? Yeah.